Sme v rezorte Zelená punta v nádhernom Chorvátsku, kde má zastávku aj Trend Regatta Cup 2024. Regata vždy patrila k Zelenej punte a k Uglianu a k moru a k tejto lokalite. Dlho sa to tu nedialo a toto je náš prvý ročník, kedy sme partnerom Trend Regatta. Pristali sme teda v prístave Kuklica, veľmi sa tešíme na moderné priestory, ktoré sú tu zabezpečené a na večeru a krásnu atmosféru, ktorú poskytuje táto prístavná obec, alebo teda prístavné mestečko. Ja si to veľmi užívam, lebo však s chlapcami spolupracujem v bežnom živote aj v rámci nejakých pracovných záležitostí, takže toto je také posunutie nášho celkového kolegiálneho vzťahu na ďalšiu úroveň. Ako skipper, alebo teda hovorovo kapitán, u nás sa starám v podstate o celú posádku, o to, že akým spôsobom ona vykonáva jednotlivé činnosti na lodi, kedy kto potiahne ktoré lano, kam pôjdeme, kedy nejakú posádku druhú skúsime nejakým spôsobom obísť. Je to už 22. ročník Trend Regatty a tento event máme historicky pripravený tak, aby nás spájala láska k tomuto športu a aby sme priniesli pekný networkingový zážitok pre našich klientov. Tu na Zelenej punte sme prvýkrát. Páči sa nám tu atmosféra, personál, reštaurácie, okolie. Je tu nádherné a sme radi, že tu môžeme byť. Reálne tu každý rok pláva niekoľko tisícok lodí a budeme radi, keď každým rokom bude viac takýchto eventov u nás, nielen v skákovni, ale aj o chvíľočku v Beach Clube, ktorý budúci rok otvoríme.